Kámo, to si si zvykol až teraz, že za peniaze podávam výkony. Ja sa vás to tu snažím naučiť. Roky, rokuce, čím viacej peniaz, tým viacej muziky. Proste si zaplatil, tak som sa predviedol. To je klasika. Ja ako túto veľkú kombinatoriku nedávam. Ja som len kurva účtovník. Ja aj tak s takýmto kamom boným. Do piče! To nemyslíš, kurva! Povedz mi, jak je toto do piči možné. Jak? Vieš, je najhoršie na týre 7, ja si nepamätám, ktoré lode tu majú radary a ktoré ne. No pridávaj, plťka, pridávaj, ideš rovno, dávaj. Torpedoes to port. A zasa kámo FPS-ka na 80. A peš, ja som hladný, ale viem, že je to priamo vyťahnuté z rúry, ty kokot, a ja tak si to narvem do tej plamy z prostej veľkej. Stále odproste, ty kokot! Zasraný, zamrdaný, ty pičo! Lebo normálne, ty kokot, tá loď tam má 8 kotiev, ty vyhodených, do piči. No proste on to chytil do otočky. Nenávidím, normálne nenávidím tento vyjebanú, skurvenú, nič. Dobre, Kansas? To sa nestalo. Kto z toho spravil, ktorý ma ban hneď? Odpovažte sa. Neexist. Chcel pochopiť aj takého dala, čož v podstate je entita sama o sebe, hej? Sú proste molekuly atomu, potom je do piči dalo. A pane, když sa otočím takhle, ako napravo, nečapnú ty torpeda náhodou všechny? Jo, devenko, ďalej. Jenom si je tam narví, ty malá cúro. Jo, lízej mi koule. Ježiš, on to nespomalí, pane bože, vie, to sa nedá predpovedať toto. Mama! Nič, babci a devčatá, mne je teplo, zjavne klima nefunguje. Toto sa nestalo. Toto, nič, máme nejaký problém s pripojením, neviem či... To, čo? Haló? To je super špeciálne vlaky, tie drahé, ktoré sa dajú fakt kúpiť len za peniaze v balíku a podobne. Takže v podstate ty reálne pre-expíš tú loď rýchlejšie. Pretože máš oveľa väčšie samozrejme bonusy na tej lodi ako takej. Pardon, že hovorím s plnou hubou, ale tak ja som svina černá. Neviem, či sa mne to podarí úplne obehnúť tam, kam chcem, ale... Až by sa mi to podarilo dostať sa niekde na tú 1-2 lineu, tak ich budem mať nádherne všetkých na bok, ale že krásne. Ako to, že som netrafil ostrov? Pretože ja som vynimočný. Sem tam viní, sem tam močný. Lenin je dobrý, on má silné diela, len to treba ako keby... Není všemocný, aj napriek predpokladom. Za všechno môže čas. Ja nespievam. Neurobil by som vám to, že nespievam. Za všechno môže čas. Inak celkom smutný ten 0% winrate, dobre? Keby niekto sa chcel smiať, tak môže teraz. Fajn. Víš co, nestačí, že som tu ja. To je tak no, keď ja tu lietam do pičej torpy, netrefám ani kokot, ja proste potrebujem nejakú morálnu podporu. Ne, vy chcete jenom tú volavku, vy jenom tú volavku by ste chteli zase. To vôbec nie je pravda. Pritáhnuť si ten damage k sobie. Ahoj Petr, a prečo neberiem kontajnery? Rád by som ti túto vec ozrejmil na káve. Kedy ideme? Oplieskaj mi ho o čelo, keď takto mi to chceš robiť. Normálne do piči, takto mi ho oplieskaj. Kámo, ja som práve? Alert incendie. Dobre. To je hotové, to je vyhraté. Otáčanie veží, no budeš tým hrať na čumák, takže to asi kokot nepotrebuješ, potrebuješ prepínanie granátov. Demoličaka na to sa môžeš vystrať, dlhšie hydro chceš, dlhší boost.
určite chceš mať doplnky navyše, chceš mať spot, 11,6 km, prvotřídny strelec je normálna vec. Nerovný boj, keď budeš sám niekde versus viacerí animácií, není úplne najhorší, kámo. A dal by som do toho osobne ešte adrenalin. Bola šanca si pokecať, ale s mojou výbavou smerom na východ, ani ne.